Čaute, prepáčte, že som trošku dlho nenatáčal, ale keď vám to nevadilo, tak to bylo moja vina, lebo mám vám to povedať, tak povím. Byl som chorý. Musel som len televízor kúkať. Mobil ten už vôbec. Ale dneska si spravíme taký krátky short. Taký trošku dlhý, ale počkajte, ja idem donútra a ukážeme, kto neví, jak sa kreslí auto. Len kto neví, ten nemusí. Vím úplne perfektne kresliť auto. To budem na malém papír. Počkajte chvíľku. No, už to bude. Len si točím obrazovku. Na chvíľku to strihnem, lebo to sa nedá. A takto sa kreslí auto. No, už mám výsledek. Tak môžete si to vy aj vyfarbiť. Keď si takéto auto vôbec chcete nakresliť. A toto je úplne dokonalé auto. Ale ne 3D, 2D. A tak teraz si môžeme spraviť, napíšte do koment, co chcete. Tak čus.